Vedeli ste, že ak máte krátku alebo úzku posteľ, vaše telo sa cíti stiesnene a váš mozog v noci nedokáže úplne vypnúť? Vo výsledku sa zobúdzate unavení, aj keď ste spali dostatočne dlho. Aby ste sa naozaj vyspali do pohody, ideálne je, aby bol matrac aspoň o 20 cm dlhší než vaša výška. A čo šírka? Pre jedno lôžko odporúčame aspoň 90 cm, pri dvojlôžku minimálne 80 cm na osobu. Možno máte spálňu, kde sa nedá použiť matrac v štandardnom rozmere, aj preto sa oplatí prísť do predajne a vyskúšať si, čo vám skutočne sadne. Môžete si ľahnúť na každý rozmer postele, vyskúšať si, ako sa budete cítiť, porovnať si posteľ širokú 90 a 100 cm a zistiť, ako veľmi dokáže 10 cm zmeniť pocit pri ležaní. Aj keď to úplne nesúvisí s matracom, ak máte doma robotický vysávač, možno vás prekvapí, že sa pod niektoré postele vôbec nedostane. Niekedy stačí výška nožičiek 10 cm, ale pri inom modeli môže byť málo aj 12 cm. Aj toto si u nás v predajni môžete jednoducho otestovať. Pretože v Segume si kvalitu nielen pozriete, ale ju aj naozaj zažijete.